Blaže, aký máš názor na to, keď má niekto počas celej epizódy podcastu hudbu ako podmas? No, záleží, o aký podcast ide. Ak je to niečo krátke, možno nejaké správy, tak tam si to viem veľmi dobre predstaviť. Je to také živšie, môžete si dať medzi tými správami aj taký ten jinglik, takže tam úplne v pohode. Pri takých dlhších epizódach by som to už neodporúčal, pretože to môže byť už rušivé, čiže keď máte nejaký rozhovor, nedávajte tam ten podmas počas celého podcastu. Ja osobne nie som fanúšikom podmazu, ale čoho som fanúšikom je hudobné logo, to znamená nejaký jingle, ktorý je charakteristický pre ten váš podcast. Áno, a kde si nájsť takýto jingle alebo takúto znelku, to vám povieme tu v Brepte, alebo kľudne nám napíšte a povieme vám tajomstvo. Volá sa to, že audiobanky a dokonca sú aj niektoré zadarmo. Takže ak máte záujem, napíšte nám a my vám povieme to tajomstvo.